Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodiri slovensky. Menujem sa tu v tréningu, som v časti pokročilý programátor. V poslednej kapitole tejto časti menom funkcie vyššieho radu, funkcie vyššej úrovni. Čaká ma tu level menom Transformuj čísla. Máme tu funkciu, ktorá prijíma ako svoj argument inú funkciu. A máme tu, aký výsledok máme dostať. Ak za n dáme 4, 3x4 je 12. Ak za n dáme 4, 4 deleno 4 je 1. Ak za n dáme 4, 3x4 je 12 plus 4 je 16. Takže treba zavolať tú funkciu, ktorú dostaneme ako argument s argumentom 4. Takže argument môžeme dať fn ako funkcia a vrátime výsledok volania tej funkcie s argumentom 4. Takto jednoduché by to malo byť. Vyskúšame si to a naozaj je to v poriadku. Dúfam, že takáto jednoduchá lekcia vyvolá na vašej tvári úsmev.